Ears. Halloween. Ahoj, já jsem Štěpánka. Zuzka. Janka, máme za sebou tretí úspešný Move Up Camp na Slovensku. Zúčastnili se kempeři od 4 až do 19 let, vyšly nám skvělé podmínky, všichni kempeři udělají obrovský pokrok v lyžování i v angličtině. Okrem lyžovania angličtiny sme mali bohatý sprievodný program, napríklad prednášku z horskej záchrannej služby, detskú diskotéku a nezabudli sme ani na veľkonočné tradície. Tešíme sa na vás na našom ďalšom letnom kempe. Čau!